Tu je Karol 32 a Jaja 8. A ešte ten host, čo teraz práve je hranolky, ale ten je tu s nami Liluška. To je Liluška. Tak, takže ešte raz. Karol 32 Jaja 8. a tak hranolka namiesto Liluška. Tak, a dneska si dáme, počkajte, lebo to sú furdoné matsere, kalkulačku lásky. A dáme Goga a Lucku, že ti bude svadba. Počkaj. Ja som naposledy dávala takú blbosť, že Adam a Eva. No a teraz dáme, že Gogo a Lucka. Počkajte, malý omyl. Lucka. Vypočítať. Nehambíte sa za lásku. Otvorte si viac Otvorte sa viac partnerovi a tešte sa z veľkej lásky. No, a teraz dáme Gogo a Si. – 92% Gogo a Sela. Spája vás taká silná láska, že nie je možné ju nejako prelomiť. Výborné. Ja som to zmokla. Kvapka nám napadla. No a teraz si ja, Karol 32, padlo mi na mobil kvapka, a Jaja 8, vypočítaj. Jaj, tam nemôžu byť použité čísla, teda čísla, áno, takže to vymažeme a dáme Jaja a Karol. 65%. Výborne. A teraz si dáme Jaja a hranolka. Tak Liluška. Začína nám tu poriadne pršať. 53%. Môže to byť láska, čo prechádza ružovou záhradou, ale aj trnistou cestou. Späť. No, a teraz si dáme twist. Čo je? Pritul sa k nemu. Čo? No, a hráme. Ideme na to. Kvapka mi na mobil, tak je to spomalené. Karol, môžem si potom zahrať? Nemôžeš. Teraz hrá Karol. A ideme. Strnula mi noha. Para. Ty kole, leje, nezatváraj, milá, dvere, milá, má, duša má. Túto pesničku je veľmi trápna. Áno, lebo... No, a nám tu prší, takže keby je to seka, tak sa omlúvam. Dáme si slow down. No, Jaja tu hodila do Lilušky trávičku. Ešte vám niečo poviem. Že my v škole sme riešili jeden prípad s naším spolužiakom. Že rozbil trápnu maketu. Podľa mňa je to strašne trápne. Nebudem hovoriť, jak sa volá, ale poviem, že je to úplne trápne, takže ideme hrať. Aby som vás nezdržávala. Nevolá sa Jakub Olomoucký. Nevolá sa tak. Ja vás klamem. No, ideme. No a vyzerá to, že
za 5 minút budeme končiť, lebo nám to tu strašne prší a nedá sa to vydržať, ale sľubujem vám, že natočím aj druhý diel, toto je prvý, a natočím doma aj druhý diel, aby teda tých dielov bolo viac a prípadne, keď sa vám to video bude páčiť, tak dajte odber a like. A to je všetko. A do popisku videa napíšte, že či chcete dlhšie videa, radšie, alebo že chcete také stredné. No poďme. Darí, ale tuto jaja ma prerušila, takže ideme. A ešte do popisku videa dajte, či chcete vidieť, ako vypadám ja a jaja a Liluška. A potom na budúce nebudem vás slúbiť, že to spolu natočíme my 3, ale možno budú aj noví hostia, alebo budem iba ja. Takže do popisku videa opakujem, napíšte, že či chcete vidieť naše tváre, prípadne tváre a za 20 lajkov za 20 lajkov dostanete každý náramok s Jirkou možno, to tak vyzerá, ale asi ne, lebo ja som si ich pár kúpila, ale asi ich nerozdám, až keď prípadne bude vyššie 20 lajkov. Takže na vašom mieste by som sa snažila a nezabudnite dať like.